Byť dcérou kráľovnej krásy... Toto sa vážne sa menej odvezie. Vľavo máš dieru. Čo? Z druhej strany. Je niekedy ťažké. To je iste dcéra. To je Ellen, najlepšia kamarátka mojej céry. Toto je moja céra, Willowdin. Wow. Asi sa prihlásim do súťaže. Takže protézna pod petkou. Presne. Nenechám ťa, aby si ma tu zosmiešnila. To nemôžem odsúhlasiť. Je to špica? Nesmiať, prosím, budeš mať vrásky. Jak Nedlička. V sobotu o 20:35 na Jojke.